Dobrý deň, som Silvia Kušnírová a spolu s občianskym združením Divé maky vám v sérii podcastov predstavím príbehy mladých Rómov, ktorých ambíciou nie je len žiť lepší život, ale túžia pomôcť celej svojej komunite. S podporou svojich mentorov a darcov pracovali a pracujú na svojom talente a vzdelaní. Dnes sú súčasťou líderského programu Divých makov a okrem iného chodia po slovenských základných školách, kde motivujú a inšpirujú rómske deti k vzdelaniu a k práci na sebe a deťom z majority zase ukazujú, že nami tak často zaužívané predsudky o Rómoch nemusia platiť. Dnes sa v podcaste Poviem ti svoj príbeh rozprávam s Marikou Tolvajovou. Ahoj Marika. Dobrý. Môžeme si tykať? Jasné. Ak je to pre teba jednoduchšie. Ja na úvod hneď poviem, že som od tvojich mentorov alebo mentoriek z Divých makov dostala informáciu, že ty si veľmi skromná, veľmi pokorná, veľmi tichá a že nikdy od teba nedostanem tieto informácie, že sama sa nikdy nepochváliš. Tak ja to poviem za teba. Pokiaľ môžem. Ty si sa jediná z rómskej osady Krásnohorské Podhradie dostala na strednú školu a vyštudovala si ako jediná strednú školu. Prijali ťa na 2 vysoké školy. Ty si sa napriek tomu rozhodla rok počkať, zamestnať sa a pripravuješ sa popri práci na prijímačky na medicínu. Chceš to skúsiť. Chceš byť zubná lekárka a máš množstvo voľnočasových aktivít a koníčkov. Za všetky spomeniem napríklad preklad kníh z rómskeho jazyka, doučovanie detí na Luníku 9. Podľa mňa ďalšie veci som už aj zabudla. Okrem toho športuješ, makáš na sebe v rôznych oblastiach. Napriek tomu, že takto sa sama ty nepochválíš, je niečo, čo by si možno v tejto stručnej vizitke o sebe rada doplnila? Čo ťa baví? Kto ešte je Marika Tolvajová? Čo robí? Čo ju baví? Tak pod tým menom si môžete predstaviť, že milujem tanec. V mojom voľnom čase si zapínam hudbu a rada tancujem. Ten šport, čo ste spomenuli, tak každý rok sa zúčastňujem maratónu. Maratónu? Áno. Reálne dlhého, veľkého 40 plus kilometrového maratónu? Vlastne áno, ale tej juniorskej štafety je to rozdelené, ale mala som najviac kilometrov a to bolo 13. Dobre. Čiže naozaj pracuješ na sebe vo všetkých možných oblastiach. A ty si uvedomuješ, že toto všetko nie je úplne bežné? Áno, uvedomujem si to, ale je to dosť smutné, že málo ľudí sa venuje takýmto veciam. Málo ľudí celkovo v spoločnosti, málo ľudí u vás v rómskej osade, málo ľudí, ktorých ty poznáš? Málo ľudí v mojej komunite. Ľudí, ktorých poznám, tak svoj voľný čas trávia úplne inak ako ja a to nás oddeluje. Ty si z Krásnohorského Podhradia, z rómskej osady. Aký je tam život a ako trávia tvoji rovesníci alebo iní mladí ľudia, deti, čas v tejto osade v kontraste s tým, ako ho tráviš ty? To, ako ho tráviš ty, vieme? Ako ho trávia alebo čo robia? Aký život majú ostatní? Tak bežný život je taký, že niektorí chodia do tej školy, niektorí vôbec nie. Teda majú s tým problém a často chodí sociálka do tých komunít navštevovať tie rodiny s tou problematikou, že deti nechodia do školy, takže nemajú vôbec to vzdelanie ani dokončené. Ale môžem povedať, že niektorí chodia do tej školy, ale popri tom svoj voľný čas netravia nejak užitočne, pretože keď si to tak mám nejak predstaviť, prídem domov, sadnem si k niečomu, niečo robím, vyjdem von na turistiku, športujem, tancujem. Som úplne iný človek a predstava o tom, že by som niekomu z mojich kamarátov povedala, že tak poďme si von niekam zabehať alebo zahrať si volejbal, tak je to pre nich smiešná vec a určite by sa mi vysmiali. A žijú skôr v takej letargii, alebo aká je tá ich energia? Prečo napríklad sa nepridajú k prechádzke alebo k behu?
spolu s tebou, čo chcú robiť namiesto toho. Majú pocit, že to vlastne nemá zmysel, majú pocit, je tam podľa teba veľa takej rezignovanosti a takej beznádeje, že aj tak to nemá zmysel? Určite áno. Je to dosť rezignované a to, čo ja robím, tak je to pre nich taký ako nezmysel, že je to nonsens, že by oni šli si zabehať, že na čo to je, na čo to robíš. A to, že si sa prihlásila na strednú školu, to vnímajú tiež ako nonsens? Na strednú školu? No, že keď si išla na strednú školu ako jediná z osady. Áno, určite áno. Bolo to veľmi ťažké aj z pohľadu mňa na mojich rodičov, pretože už aj predstava pre nich, že odídem kus ďalej, a to je iba hodinka od nás cesta do Košíc na strednú školu, bola náročná predstava a spomínam si, že ich som presviečala asi 3 mesiace, aby som si to vydúpala sa tam dostať. Takže aj pre ostatných to bola zlá predstava, že aj sa vysmievali, že však ty tam ani nepôjdeš, že na čo tam ideš. A že, hej, rodičia alebo rovesníci? Rodičia sa vysmievali, že ani tam nakoniec rovesníci, ale aj ako ľudia na vúku. A s rodičmi si trošku musela bojovať, teda možno trošku dosť, aby si ich presvedčila, aby si naozaj presadila svoje, že nie, ty ideš do sveta, ty ideš na strednú školu do mesta. Prečo podľa teba ťa rodičia nechceli pustiť? Ja si myslím, že to bolo preto, lebo mali strach. A čoho sa báli? Lebo s týmto sa v Divých makoch občas, teda často stretávame, že aj keď tí rodičia to myslia pre svoje deti dobre, ten strach, tie predsudky, tie obavy tam jednoducho sú. Ako rozmýšľajú takíto rodičia rómskych detí? Prečo vás nechcú púšťať von? No to rodinné také zázemie je proste tam také silné, že predstav o tom, že rodič pustí alebo nechá svoje dieťa ísť mimo osady, je pre nich možno nebezpečné, alebo že sa dostanú do toho sveta, že ich nejako budú ľudia potláčať tými predsudkami a rasizmom, alebo že niečo nedosiahnu a sklamú sa. Nezapadnú, nedosiahnu a prídu ako porazení domov. Áno. Takže treba naozaj asi pracovať aj s mentalitou, ktorá je v tomto smere asi naozaj pomerne rigidná, a z toho, čo hovoríš, mi vlastne vychádza, že naozaj tie predsudky alebo obavy a rôzne predpojatosti fungujú na obidvoch stranách. Že príslušníci majority majú predsudky a obavy voči Rómom, ale evidentne aj Rómovia majú obavy z toho nášho sveta a z nás. A povedzme si úprimne, keď si spomenula rasizmus alebo iné ďalšie prejavy, tak asi ten strach nie je úplne neopodstatnený, lebo deje sa to. Ty si sa napríklad s prejavmi rasizmu stretávaš? Poviem pravdu, ja som sa s tým ešte nestretla, hoci som Rómka. Nikdy som ani nad tým tak nerozmýšľala, ale ja som sa s tým vôbec nestretla. Často chodím s autobusom, s autom a stretávam ľudí okolo seba, rôznorodých, ale nikdy sa ku mne nesprávali tak, ako by nemali. Čiže oni evidentne vidia niečo iné ako len farbu pleti a etnický pôvod. Tí ľudia v tebe evidentne už na prvý pohľad vidia asi skutočnú Mariku. Ako sa ti to podarilo? Ako sa ti podarilo dostať sa ako jedinej z rómskej osady na strednú školu? Prečo ty ideš, makáš, prekladáš knihy, ideš si zabehať, keď všetci ostatní v tvojom okolí majú ukončenú maximálne tak základnú školu? Kde sa to v malom dievčati Marike zoberie? Čomu to pripisuješ? Tak neviem, čím to je, ale je to vo mne už od mala. Čo si pamätáš, že vždy si bola taká? Ja si pamätám, že keď som bola malá, tak som sa veľmi, veľmi často hrávala s bábikami a učila som ich. A už vtedy som mala také racionálne zmýšľanie, že toto by som raz chcela robiť, toto by som raz chcela učiť, taká by som chcela byť a taká, a vždy
som mala nejaký vzor a potom som sa podľa toho správala. Tak napríklad, pamätám si, že často niektorí učitelia boli mojím vzorom a ich vlastnosti, pekné, čo sa mi páčili, tak som si ich privlastnila. A vždy som na seba chcela makať, tak ako oni sa dostali na to miesto. Pôvodne som vyštudovala pedagogiku, takže vlastne môj sen bol stať sa učiteľkou, ktorý som si aj splnila, pretože môžem učiť v škôlke, asistentku alebo vychovateľku, ale nemyslela som si, že sa to trošku zmení a život ma povedie niekam ďalej. Čiže ako keby z tvojho pohľadu v určitom momente si povedala, že to nestačí, že chceš ešte ďalej, ešte viac, ešte niečo zásadnejšie. A to je napríklad tá medicína, to je zubné lekárstvo? Áno, je to tak. A kto ťa v tomto smere najviac ovplyvnil? Ja som už v poslednom ročníku na pedagogickej škole chcela podať prihlášku na dentálnu hygienu, ale sa mi to nepodarilo, pretože som premeškala termín podania prihlášok. Ale som si myslela, že som s tým skončila a pôjdem na biológiu alebo tam na prírodovedeckú fakultu, kam aj zobrali. To je jedna z tých dvoch vysokých škôl, kam ťa zobrali. Áno, ale naskytla sa taká možnosť, že presne ako som v piatok domaturovala, v pondelok už som nastúpila do práce ako zubná sestrička. So strednou pedagogickou školou si nastúpila do zubnej ambulancie. A to sa prosím ťa ako stalo? Tak pán doktor je náš taký známy a je to veľmi dobrý človek. Mal takú menšiu krízu, že vlastne tam nemal nejakú náhradu. A tak som mala taký telefonát, že či by som neprišla pomôcť, že len zastúpiť na 2 týždne. A u neho už pracuje tvoja mama ako upratovačka? Áno, ona už tam pracuje 8 rokov. Čiže aj z toho pochádzala pozitívna skúsenosť, aj z toho vlastne sa dozvedel o tom, že má takú šikovnú dcéru a slovo dalo slovo a ty si sa vlastne deň po maturite zamestnala v zubnej ambulancii. A chceš študovať zubné lekárstvo. Čiže asi lepší internship ani nemôžeš mať, ako pracovať a asistovať teraz vlastne doktorovi Šimkovi. Verím, že môžeme spomenúť jeho priezvisko. No. Je to človek, ktorý je momentálne tak trochu tvojim mentorom a ktorý ťa naozaj výrazne ovplyvnil alebo ovplyvňuje? Povedz nám niečo o ňom. Určite áno. On je teraz takým terajším inšpirátorom. To je inšpirácia. Je veľmi múdry, naozaj je veľmi múdry a zároveň veľmi dobrý a láskavý človek, že naozaj pomôže aj z posledného a presne on je takým mentorom, že chce, aby som sa niekam dostala. Aj napriek tomu, že mám rómsky pôvod, lebo to nie je automatické, že Róm sa dostane na nejakú vysokú školu. On to vidí, aké ťažké je pre vás, aké ťažké to vôbec bolo pre teba dostať sa, čo je už len do mesta na tú strednú školu. Takže on rozhodne, na rozdiel od mnohých Slovákov, žiadnymi predsudkami voči Rómom netrpí. Práve naopak, on si veľmi dobre uvedomuje to, čo si vlastne 20 rokov uvedomujeme v Divých makoch a čo si uvedomujú ďalšie neziskové organizácie, že rómskym deťom zo sociálne znevýhodneného prostredia musíme pomôcť, musíme ich podporiť, pretože ak by sme sa tam narodili ktokoľvek z nás, bez pomoci nemáme šancu. Jednoducho nedá sa to. Takže doktor Šimko je takým tvojim momentálne veľkým vzorom. Aj profesionálne, ale podľa toho, čo hovoríš, aj ľudsky. Určite áno. A vráťme sa ešte k tomu, prečo si sa ty nestretla nikdy zatiaľ s predsudkami alebo prejavmi rasizmu. To je naozaj pomerne unikátny prípad. Nie je podľa mňa veľa mladých rómskych ľudí a detí, ktoré počas svojho života nezažívajú takéto prejavy. Budeme sa teraz v ďalšej epizóde napríklad rozprávať s tvojou kolegyňou Barborkou, ktorá práve naopak mala detstvo plné prejavov rasizmu a správania, ktoré
ju naozaj mohlo veľmi, veľmi poznačiť a prípadne zraziť dole. Čím si vysvetľuješ, že ty si sa s takýmito prejavmi nikdy nestretla? Tak ja si to vysvetľujem tak, že nedávam im žiaden dôvod na to, aby sa ku mne takto správali. Aby mali predsudky alebo nejaký zlý postoj na moje správanie, pretože sa správam určite dobre tej spoločnosti. Čo na to všetko hovoria teraz tvoji rodičia, ktorí ťa pred pár rokmi ešte ani nechceli pustiť na strednú školu? A celkovo, čo oni vlastne na toto všetko, čo ty robíš a čo máš vysnívané, čo na to oni hovoria? Z tej nedôvery jednak, že mi neverili, že toto všetko dám a že sa zo mňa stane učiteľka, alebo že dokončím tú školu a vôbec, že sa tam adaptujem do toho prostredia a že nakoniec ja budem tá, ktorá pomáhala ostatným. A popri tom robila všetky rôzne aktivity. Sú na mňa určite hrdí teraz. A viac mi dôverujú. Už keď si kladiem nejaké vyššie ciele, už mi viac dôverujú. Pretože... Lebo už reálne vidia, že to asi je aj reálne. Lebo už si predtým iné z ich pohľadu nedosiahnutelné ciele dosiahla. Áno, dosiahla. Takže je to taká úľava. Je to taký pocit, že aspoň na tom domácom fronte nemusíš vysvetľovať a bojovať. Tak už teraz áno. Už boli aj radi, že vlastne si dávam vyššie ciele a že skúsim tú medicínu. Uh-huh. A keď sa pristavíme pri tvojej teda vysnívanej budúcej kariére zubnej lekárky, úplne otvorene sa opýtam, myslíš si, že Slováci sú pripravení na zubárku Rómku? Ja si myslím, že nie. Realita je taká, že asi by sa čudovali alebo vôbec za tým zastavili, že zubárka Rómka, tak to asi nie je možné. No a napriek tomu ty do toho ideš a chceš to skúsiť a chceš to robiť, chceš venovať 5 rokov svojho života štúdiu, napriek tomu, že vieš, že možno tie prvé skúsenosti možno nemusia byť vždy len príjemné. Áno, ja to beriem, ja nad tým aj uvažujem, ale určite sa netreba vzdávať. Ja som ten typ človeka, že som veľmi odvážna a zároveň pokorná. A určite to chcem skúsiť a viem, že cesta nebude iba taká hladká, rovná, ale určite bude aj kľukatá. Možno sa potknem o kameň a naozaj prídu tie rôzne prekážky od rôznych ľudí alebo rôzne situácie. Ale treba sa s tým vysporiadať, riešiť situácie a ísť ďalej. Tak myslím, že lepší odkaz na záver nášho podcastu, poviem ti príbeh, sme si ani nemohli želať. Naozaj to hovoríš zo srdca a zo svojich predchádzajúcich skúseností. Hovoríš o veľkej, síce pokore, ale na strane druhej obrovskej odvahe, ktorú si musela vo svojom živote veľakrát preukázať a možno práve v tomto si naozaj asi obrovskou inšpiráciou pre mnoho ľudí, mnoho detí, nielen z rómskej komunity, ale pre nás všetkých ostatných. Takže ja ti veľmi pekne ďakujem, že si s nami zdieľala svoj príbeh. Toľko Marika Tolvajová a ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a vidíme sa v ďalšom príbehu. Pekný deň.